našu babku nového psa Corgiho, ktorý si vyscátnúť a tak. Po schodoch chodí dole. No, po týchto schodkoch pôjdeme dole Corgi. Šikula. Vyskoč. Sedni. Šikulka. Corgi, hore. Ideme po týchto väčších schodoch. Poď, Corgi. Corgi. Poď, po schodoch. To je taký maličký koň. Hore. Vyskoč. Corgi, vyskoč. Vidíš? Ideme po veľkých? Aha. Koľko má tak? 3 mesiace, ne? Kedy máte narodeniny? 11. Corgi! Vybíjaj. Tani. Poď. Tady má perek, mám ukázat perek. Mám granulky ze zvozu, tady má perek pekný. Za nevím koľko eur. Tady je on. Jaký veličký, jo. Kam ideme? To je fotogenický, takže sa kúkam furt na kameru. Kame? Pozor, nepadne. Ukážme sa. Ukáž sa divákom. Ideme dole. Corgi! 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 Puto! Čo tu tam iš? Kam ideš? Puto! Nejíď! Puto! Nejedz, chod za Matiaskou. Poď! Corgi, nohe! Poď! Poď sem! Corgi! Jo. Poď sem! To tam je. Čau ti zatiaľ.